Ahojte priatelia, kanál Amles vás víta u ďalšieho videa. Dnes sa nám postavil do cesty tento obor, ktorého budem pravdepodobne v celom videu natáčať a bude to od úplného začiatku až do úplného konca. Natočím vám, ako ho budem rezať, ako ho budem čistiť a ako ho budeme vyťahovať traktorom. Bude to práca na určite zo pár hodín, takže máte sa na čo tešiť. Tu budem musieť vyrezať fakt menší smerový rez, kvôli tomu, že tá váha je extrémna a strom sa bude trhať. Uvidíme, ako to dopadne. No. Rez budem dokončovať z tejto strany, stadiaľ to vyzerá trošku lepšie, ale určite to poletí na zem skôr, ako to stihnem odrezať. Tá váha je v podstate iba na jednej časti stromu. Z druhej strany je strom úplne hladký a je dosť naklonený. Musím počkať, lebo traktor je dole. Išli pre jeden dub. No a budem musieť teraz zarezať až do tejto časti v podstate, aby som došiel na druhú stranu. To bude rýchly švih. Pozerám, či mi natáča kamera. Tu môžete vidieť, čo som nestihol odrezať. Tu je to vidieť ešte lepšie. Toto je nedorez. No a tuto v podstate celú časť mi odtrhlo tou váhou. Ak máte chuť, môžete napísať do komentárov, koľko tieto dva stromy budú mať spoločne kubíkov. Môj odhad je niečo cez 12 kubíkov. Uvidíme. Idem ho teraz spracovať, očistiť. Musíme ho vytiahnuť. No a budem rozmýšľať ďalej, ako spustím tento.
to miesto, kde som vyrezal ten dub. Ten dub by bol úplne polámaný, rozštiepený. No a som rád, že všetky stromy ostali stáť. Cestou späť ho odkrokujem. Uvidíme, akú má približnú dĺžku. ...21 metrov. No. Ja sa opäť pozerám na tento buk, kde ho spustiť. Teraz to vyzerá úplne inak, ako keď boli spolu vedľa seba. Teraz sa mi to skôr pýta hore, takže tam je nejaký hrab a taký škaredý dub. Takže asi ho spustím na tie dva stromy, ale samozrejme ich idem najprv spustiť a vyrezať. Huh?
a buk by mal spadnúť rovno sem. Tomáš ešte idú zapnúť dub a hrab. No a ja si idem zatiaľ pripraviť smerový rez. Takýto obrovský stôl ešte po mne nikdy neostal. Vravím, toto je môj prvý strom v takomto rozmere. Takýto strom som už púšťal, ale neostal po ňom takýto veľký peň. Štyri metre 30 cm. To je extrémna dĺžka. Je to takáto dĺžka. No a hneď si to môžeme vypočítať, aký to je priemer. Takže 430 delené 3,14
137 cm. V korune rástli dva takéto konáre. No a ak ten strom spadne takto na plocho, tak sa to nezlomí. Ale keď strom padá takto, tak táto noha potom spadne a rozštiepí sa presne takto, ako vidíte teraz. To bol prípad tento. No, poďme sa do toho pustiť. Tu strávim pol hodinu až 3/4 hodinu určite. Vychádza to dosť blbo. Tu mám 8 metrov. V podstate takýto hrubý kmeň má problém naložiť aj auto a zvykneme ho potom rozrezať len na štvoroku. Čiže ostane mi tu dosť taká blbá časť, no ale nie je to zlomené, takže pošleme to na sklad takto. Zmerám priemer, lebo na sklade to aj tak nevedia zmerať, nemáme na to také veľké meradlo. Takže na 4 metroch zmeriam obvod. - 260 cm. Čo je po prepočte 83 cm.
Proxima bude problém mať. Dávaj pozor, lebo len tak drží. Musíme stiahnuť ten hrubý konár, ktorý je na vrchu, aby som vedel pokračovať ďalej. No a mne sa podarilo spočítať všetky letokruhy. A tento strom má približne 140 rokov, takže ešte pamätá rok 1800. Kozáky nechaj tam dolu. A meral som ho 8 metrov 83. To nezmeráte. Do kladky. Ten statív mi daj nabok, lebo polámete. Len to vhoď na zem. Tam bude nejaký pník. Poď vybrať ešte lano z kladky, nech ho ťahá do vrchu. Možno, že ho pretočí, nechaj. Tam som vyrezal len dačo tenké. To nebude hrubé. Poď ďalej. Poď ďalej. No, je to poriadna masa dreva. Ešte to za kolesami nepôjde. Ale pôjde, vetor vládze. Len sa musí teraz vyrovnať. Do zákruty to nepôjde.
Ešte mám vzadu pripravené 3 konáre, také tenšie. No a potom si to všetko spočítame a uvidíme, koľko kubíkov mali dohromady tieto dva stromy. Toto sú posledné kusky dreva. No a teraz si to nakoniec všetko zhrnieme. Začal som tieto stromy spúšťať zhruba o 7:30, teraz máme 11:45, čiže necelé 3 hodinky. Spotreboval som 3 nádržky benzínu, na 4,5 stojí. No a objem kubíkov týchto dvoch bukov je približne 13 kubíkov. Budú tam nejaké rozdiely, bude to možno 12,80, 12,90, ale môžeme povedať, že 13 kubíkov z tých dvoch stromov vyšlo. No a tých konárov je tu obrovské množstvo a všetko sa to bude po ukončení ťažby spracovávať na palivové drevo. Takže vám ďakujeme za sledovanie tohto videa. Dúfam, že sa vám to páčilo. Bolo to dnes o 2 stromoch v podstate. No a teším sa na vás v ďalšom videjku. Ahoj! Podarilo sa mi natočiť nakladanie najhrubšieho kmeňa, ktorý mal dĺžku 8 metrov a priemer 83 cm. Je to zhruba 4 kubíky a váha takéhoto kmeňa je približne 4 tony.